tiež naše vlastné prvé preteky s bráchom boli, čo organizovali žilinskí Salesiani. Bolo to v Žilinskom lesoparku a je to vždycky pamätné, lebo to boli prvé preteky, aj keď som nevyhral, tak odtedy som vedel, že chcem robiť nejaký šport a začal som bicyklovať. Videli sme veľa usmiatých tvári a to je pre nás základ a takým motorom, že prečo tú detskú túr robíme a my sa naozaj z toho tešíme, že aj tých detí je stále veľa, nie je tam nejaký úpadok a cyklistika je stále na Slovensku populárna a sme radi, že sme my ako detská túr pri tom. Ako sa ti páči detská túra? Čo sa ti páči na detskej túre? Bicyklovanie. Keď nadvihujem koleso na bicykli. Čiže víťazne? Áno. Páčilo sa mi to veľmi, akože bolo to dobré aj trate, aj tak, všetko zorganizované. Bolo to ťažké, ale páčilo sa mi to. A čo sa ti najviac páčilo? Asi ideme novej preteky. Za tento rok veľké ďakujem patrí spoluorganizátorom, to znamená mestám, obciam, športovým klubom, kde sme túto súťaž mohli uskutočniť. Úplne najdôležitejší ľudia, ktorí sú okolo mňa, ten štáb 10-15 ľudí, ktorí chodia na detskú túr, na každé kolo. To už je naozaj ako taký namazaný stroj, všetci vedia, čo majú robiť a bez nich by táto túr nebola tam, kde naozaj teraz je. Pozývam vlastne všetkých aj na ďalšie ročníky, lebo je to super projekt.